Napísala som jej dopis. A dala som jej takú obálku a mala ho čítať nahlas a natáčala som ju pri tom. A nevedela ho prečítať ten dopis poriadne, lebo plakala hneď na začiatku, keď si prečítala vlastne oslovenie, lebo tam mala k tomu priložené obrázok zo slona. A keď si prečítala, že ahoj babi, tak v tom momente začala plakať a už nevedela čítať. Takže ja som jej ako keby napísala, ležala som vo vani a napadlo ma, že ako by som jej to mohla oznámiť. Tak keď som ležala vo vani, tak ma napadlo, že by som mohla napísať, že dopis z brúška. Takže som napísala ako keby dopis, ako keby ja som to dieťa, alebo čo v mene toho dieťaťa som to písala. Takže tak som jej to oznámila.